Zo života veľkého bojovníka Štefana Forgáča, Šimona Forgáča, k jeho 490. výročiu narodenia pod zástavou Marsa a na uvedenie krstu DVD nosiča od pána Jana Hikera pod názvom Forgáčovci, šľachtici z Gimeča. Čo by som poprosil pod vedením pani Hikerovej, aby delené centrum začalo kultúrnym centrum. Šimonovi prvom Forgáčovi, on potom presne, keď mu dám slovo, bude hovoriť o týchto veciach. Dovolte ešte, aby som u nás privítal zástupcov trenčiansko-šachtickej vetvy Forgáčovcov pána Jana Forgáča, ktorý je zároveň aj predseda občianskeho združenia Gimeš, a Vladimíra Forgáča. Máme tu zástupcov aj z sečansko-slánskej vetvy, pani doktorku Jolku Janičkárovú a s ňou je tu aj regionálna historička pani doktorka Marta Čiderová. Všetkých je zástupca Novohradu, je tu pán doktor Jozef Drenko. Vidím to aj zástupcu múzea, pána Štefana Krastinu. Zle som asi povedal meno, nie? Dobre. Bývalého riaditeľa v Divine, Perka Ramingera. Vidím, že ide zástupca. A pani riaditeľku tu máme z domu Matice, pani Jelenku Reskovú. Ďakujeme ženám, urobili nám bagáčiky, pekne nás zaspievali z denného centra, to si vysoko vážime, klobúk dole. A všetkých naozaj tu vítame. Verím, že sa vám bude prezentácia ľúbiť, potom ešte aj o krste niečo povieme tej mojej elektronickej knihy. Pol hodinu. Lebo naozaj o tom by sa dalo rozprávať aj dvakrát tak viac. To výročie 490 rokov tu už bolo povedané niekoľkokrát, ale ja nadviažem práve aj na to výročie, ale aj na samotný názov tejto knihy. Keď tá kniha bola čerstvá, v prostriedku leta ležala mi v kancelárii, na mňa v práci a prišiel jeden starý pán a hovorí, pod zástavou Marxa? Ja to hovorím, nie, je tu žiadny Marx, ani Engels, ani nič podobné. Sú ľudia, ktorí si nevedia predstaviť pod tým názvom, čo si vlastne máte možnosť myslieť, ale práve to vysvetľujem aj v úvode tej knihy a je to práve dobre vysvetliť vlastne celú tú pointu a filozofiu tejto témy. Ak sa bavíme o 16. storočí, o storočí, ktoré prinieslo novovek, alebo teda storočie, kde začína tak povediať v obdobie novoveku, začína obdobie renesancie, humanizmu, nových myšlienok, nové životné filozofie, nová éra vzdelávania.
A to práve znamenalo naozaj aj iný pohľad na život, aj na svet. Práve bitkou pri Moháči, ktorá sa odohrala na konci augusta 1526, a to je práve tiež teda to 490. výročie, znamenala tento veľký predel. Paradoxne, pri písaní tejto knihy vždy som si tak spomenul z detstva, keď sme sledovali v televízii niektoré americké a novozelandské seriály o Sene a o Herkulovi. Ono častokrát, keď si to predstavíte, možno aj práve na príklade tých antických bájnych hrdinov, tak keď tým ľuďom bolo zle, tak častokrát, alebo teda vždy sa to tak žiadalo, aby prišiel na svet nejaký ten hrdina, ktorý tých ľudí kvázi spasí, alebo teda ktorý bude bojovať proti tomu zlu, alebo proti tým príšerám. A práve preto je to zaujímavé práve v tom 16. storočí, pretože práve v tom období renesancie sa práve táto antická filozofia a diela antických autorov a antických hrdinovia dostávajú do povedomia. A v našom území, povedzme Slovenska, alebo Uhorska globálne, sa to odrazilo napríklad takým spôsobom, že na náhrobných kameňoch týchto bojovníkov, šľachticov, kapitánov, generálov, nachádzame častokrát prirovnanie, toto je Mars, toto je uhorský Achilles, toto je Herkules kresťanov a podobne. Robíme to takto. Vidíte, či zapálime svetlo? No teraz už relatívne môžete zapáliť. Netreba veľa. A máme tu tulka. Niekto by povedal, že má na sebe nejaký župan. Ale vlastne v 15. storočí, keď prebiehali boje s Turkami na Balkáne, tak obzvlášť to boli práve aj Srbi, alebo teda južní Slovania, neskôr aj uhorská šľachta, ktorá chodila bojovať už do tých končín hlboko v 15. storočí, chtiac či nechtiac, kultúrne vplyvy nezastavíte aj napriek tomu, že bol vojenský stav. Chtiac či nechtiac, keď došlo k Moháčskej bitke 1526, tak sa uhorskí vojaci odevom skoro vyrovnali Turkom. Prešlo sa na inú módu, teda dlhé turecké kaftany, ktoré teda u nás ešte v prídu celého 16. storočia siahali takmer počlenky a neskôr sa skracovali až teda niekde do oblasti polstehna, pričom teda vznikol z toho nejaký ten dolomán a vrchný odev mentieka. Okrem toho, že vlastne Turci nosili turban, naši turbany neprevzali, nosili to niečo svoje, a to boli tie kožušinové čiapky, častokrát z nejakej vlčej alebo líšte kožušiny alebo z niečoho podobného, nebudeme tu dávať už na hlavu. Častokrát čiapky zdobené nielen orlými perami, ale aj tam mohli byť perá iných z vzácnejších vtákov, napríklad na portrétoch máme aj volavčie perá, na prilbách alebo podobne tam boli aj perá napríklad štrosie. To bola naozaj veľmi drahá exotika, ktorú si nikto, ani obyčajný radovievek, nikdy dovoliť nemohol, vyslovene len ten šľachtic, ktorý si mohol dovoliť zaplatiť, doniesť exotické perie. Ale to len tak kvapneme. Kto bude mať potom chuť ochutiť toto? Je to vraj dobré, no ja 14 rokov nepijem iba svetenú vodu, teda čistú. Takže pán doktor, poprosím ťa v mene Slovenskej republiky a mene našich Haličanov, pomerzí tento. A tak treba to dám do kaličku? No, pokrstíš týmto, tak len cvakni na to. Nech sa vydarí. Ja, nech sa nám to neopije príjemne. Teda, aby sme povedali teda ako krstný otec, teda by sa teda malo niečo povedať. Ja som tiež tomu veľmi rád, pretože ako človek, ktorý sa venuje dejinám tohto rodu už teda tiež niekoľko rokov, my sme sa naozaj potom nejak tak objavili a doplňali. Som veľmi rád, že vôbec sa podarilo zachrániť a že existujú do dnešných dní tie albumy a že vôbec sa našiel niekto, kto si dal tú námahu nie len teda tie fotky kvázi skatalogizovať, ale aj opísať, pretože uvedomujem si to aj ja, a to mi určite dá zapravdu aj kolega Števo, čo to vôbec je aj práca v múzeách, pretože smrťou jedného človeka sa stratí zo sveta nespočetné množstvo niekedy neuveriteľných informácií, ktoré už nikto nikdy nemusí zistiť. Odíde jedna celá generácia, už nikto nikdy nedokázal tie fotografie identifikovať. Takže vďaka tvojej činnosti, že mal si možnosť zachytiť určite ešte aj ďalších starších ľudí k identifikácii, že si to nájde aj čitateľov, ale aj obdivovateľov.
spoznať tak lepšie život šľachticov, ktorí žili tu, v tomto krásnom prostredí. Blahoželám. Ďakujem. Ak dovolíte, budeme aj previetať, ale väčšinou sa ma pýtajú, prečo som to dal do elektronickej podoby. Viete, skúšal som najprv, že urobím knihu. Ono, tá kniha je tam, tak ako má byť, presne. Janko Sivok je tu. Či už odišiel. On je ako vydavateľ. Má neveľa, 194 strán, presne tak ako knihy tieto, vo formáte A4. A5, toto je A4. A5. Prvý nosný bod, ktorý ma držal, a ako pán doktor už povedal, sú dva originál albumy, ktoré patria. Ja som ich zdedil od tety Manci Pavlovičovej a cez jej syna, pána bývalého starostu do Vienka. U mňa sú schované. Sú to dva originál albumy z roku 1926 až 28 a 1929 až 30 od Forgáčovcov. Je tam vyše 800 fotiek. Ako tieto fotky dať tak? Lebo keby som ich dal knižne a o každej popísal, to je minimálne 1000 strán. Tak som to volil tak, že urobil som od Forgáčovcov, hej, ten prierez 800 rokov, 800, presne 836 rokov, lebo my máme ešte žijúceho Johna Forgáča z Halickej vetvy, žije v São Paulo v Brazílii, jeho smrťou zanikne po meči Halická vetva. Budeme mať len po prasnici. Tam sú ešte 4 dámy Forgáčovské. Aj keď z toho už jedna, dve sú vydaté. Takže nosný program pre mňa bol tie dva albumy. Je to tak urobené. Každý album, jedna strana, druhá strana, až 74. alebo 5. strana z jedného je na fotka z jednej strany, druhej strany až 74. A potom každá fotografia samostatne je urobená a je o nej popis. Príklad. Vojtek Mihály, narodený vtedy, zomrel vtedy, ten pes, čo je pri ňom hore na zámku, sa volá tak. A jednoducho, kto to bol? Bol to horák u grófa Jána Forgáča. Čiže keď som nevedel, tak som napísal, to budete vedieť, poradte. Napríklad, pán doktor spomínal tohto Berchtolda, Otilii Forgáčovej, to bola dcera Antona II. Forgáča, ten je pochovaný jej otec tu v Haliči, ale Berchtoldovci potom boli aj veľké panstva získali na Morave a predposledný minister zahraničných vecí, to bola iná vetva, tak, lebo z tých Berchtoldov som myslel, že mali súvis. Dobre, úplne iná, idem ďalej. Takže aj tí Berchtoldovci, čo bola iná vetva, sú na tých fotografie. Tam uvidíte, že aj tí šľachtici, boli normálni ľudia z mesa a kosti, chodili sa kúpať, zabávali sa, rôzne one, keď boli akcie, jednoducho, sú tam krásne veci. A čo som prekvapený sám, že naozaj, ako sa tie fotografie uchovali. Lebo napríklad, toto je originál fotka vonkajší kaštiel s dvonom, tu dole, kde Duško Cífer býva, hej, lebo keď Nemci utekali, tak ho vtedy vyhodili do vzduchu. A to je vnútorná strana, čiže veľmi krásne. Aj ten kaštiel musel byť naozaj nádherný. Takže toto bola nosná vec. V tej knihe, ktorá je, dá sa vytlačiť, no ale to si už bude musieť každý stran, je to 194 strán, je tam písanie, je tam veľa prvotín, hlavne som sústredený tie prvé časti, hej, od Petra I. Výmeského až, ako pán doktor spomínal, Šimona I. Žigmund ten je už silnejšie, Žigmund II., pretože on urobí prestavbu rozbitého hradu na zámok, 1612 otvorený, četne studni a tých vecí. A už potom sa tam cidnejšie, a hlavne, keď sa dostávam sem do novoveku, tak tam sú veľmi veľa prvotí. Takže toto je to, a tie fotografie, potom tam sú spomínané rekonštrukcie zámku, hej, čo boli za Jána 14.
potom, keď na chvíľu patril zámok ženbov Heleny Forgáčovej, vydáva sa za grofa Wenckheima, ten na určitý čas získal zámok. Ten ho aj kúsok rekonštruoval, až potom 1909 mu ho zobrali Forgáčovci. Znovu sa vrátil k Forgáčovcom, od 35. potom ho mal Antal, 7. myslím, že na prvej fotografii bol, no a rekonštrukcie potom v 1954 a 64, 1956 a 64. A teraz aj tá novodoba, čo robím, bujme. Všetko je tam pekne, čo bolo v dostupnosti, fotografie, plno je ich tam. Takže myslím si, že to je zaujímavé bude. A poviem vám pravdu, sám som sa skúšal, robil som to si ako pre seba diplomovú prácu, prvotinu, lebo už teraz idem robiť a do dvoch rokov asi vyjde knižná podoba, kde sú všetky rody Haliče, včetne možno, že aj toho pána, čo si hovorím, Juraja Stočka, viete, tam tie rody. Keď som to pozeral, čo s kamarátom robíme, a je tu prítomný s Peťom Fizelom, ja sám som žasol. Zo 16. storočia už máme, to je nenormálne množstvo národa, nenormálne množstvo ľudí, ktorí tu, lebo Halič, no bola významné miesto. Pýtajú sa ma, prečo robíš Forgáčovcov? No nebyť Forgáčovcov, tak sme tuctová dedina z tých 2890, alebo koľko je tu na Slovensku. Ale tí Forgáčovci mali silu. Veď aj tam, keď to začne niekto čítať. Jedni boli z Uhorskom držali, boli v nemilosti Rakúska, z Viedni. Tí, ktorí držali s Viedňom, boli v nemilosti zase Budapešť, alebo teda Budína. No a to, ako ktorí boli? Napríklad dvaj bratia, ktorí sú tu pochovaní vedľa otca. Jeden bol vyslovený Rakúšak, druhý bol Budapešťa. Jeden má náhrobok od Maďarov robený, druhý má z Viedne. Takže no, ako je tak v rodinách? No a hovorím, je to zaujímavé, koho naozaj toto zaujíma, tak myslím si, že sa dozvie tam veľmi veľa vecí. To, napríklad aj teraz sme boli hore na zámku, kde nás prevádzal pán doktor Šimko, ono sa to stane, že sám narodený som v 51. a niekedy sa stane preklep, že vám cvaknú tam a hodia vám 1851. No, to sú, preto robil som si to aj písal sám a som si kontroloval. Určite tam budú chybičky. Poprosím každého, ak to nájde, ospravedlňujem sa dopredu, rád to opravím, pretože sme ľudia, sme sa kosti, ako boli aj títo šlachtici, i keď boli akože modrá krv. Uvidíme. Či sa vám to bude ľúbiť, verím, že hej. Ak by ste chceli informácie, veľmi rád budem, keď budem vedieť, budem rád odpovedať. Lebo tým som asi povedal všetko a tam je to dobre. Pravda, tí, ktorí nemajú počítač, alebo nevedia, majú trošku smolu, lebo naozaj. Ale vždy už dneska je taká dostupnosť, že ísť za niekým na nech vám to premietnú. Asi toľko to. Radšej budem odpovedať a nech sa páči, pýtajte sa.